on je, ja ho zabijem. Môj bývalý frajer. Takže ty si mala frajer. Počkaj tu, čakaj tu. Nič si neurobím, čakaj. Prepáč. Dobre, čakaj. Kde šol? Takže ty máš frajera a on ťa uniesol. To to môžeš robiť. Ale ja som ti... Maj sa. Nutná. Zase si ožila! Ja som zase tak sa to už dobí. Možno málo som mal... Neklamala som! Nebol to môj frajer, lebo mi niekto klamala som. Aj teraz.